Dámy a páni, dovolte mi poďakovať Gabike, Michalovi, Braňovi, Dubošovi, ale pár poznámok tej celej diskusie. Samozrejme, keď sme pripravovali túto akciu, sme si boli vedomi, že jednoducho na tom prvom stretnutí to nebude jasné, že o čom chceme hovoriť. To čírenie je dlhoročné. Vláda Ravčina mi potvrdí, že v tejto sále sme dlho diskutovali, aká má byť lavica. Sme sa hádali a pred 10, 15 rokmi sme... 20 rokov skoro. Proste skutočne my si musíme vyjasniť dve základné veci. Spájania s výkonom mocov a hodnoty lavice. To je tá zásada. Teraz sa to tu prelinalo a vidíme, že proste sme kontaminovaní tým, že môžeme kritizovať moc, ale nehovoríme o hodnotách lavice. Že vráťme sa k tomu základnému a čo je dôležité, že chceme diskutovať to poprvé a zrejme vedenie aj asi aj Klubu Nového slova aj ostatných štruktúr budú pokračovať v týchto diskusiách, pretože pýtam sa vás otvorene, boli takéto diskusie doteraz? Zrejme nie, lebo absolútne ju. Pred 20 rokmi, no ale... Po druhé, skutočne tá technológia moci je oddelená alebo trošku iná, než je hľadanie tých hodnot. Pretože vy skutočne musíte niekedy svoje kroky praktické podriadiť v reálnej situácii a musíte uvažovať v inej dimenzii, než to je. Tá vyššia kvalita života, o ktorej si to hovorila, to je to, čo nás spája. A myslím si, že... A zakončím to tak trošku uvoľnenejšie, že vo vine je pravda. Teda, ak dovolíte, zakončím sa to naše dnešné stretnutie a pozval by som vás na čašu vína. Ďakujem pekne. Ďakujem za pozornosť.